Zistil som, že strašne veľa mužov dnes už nechodí ku porodu. Normálne kamaráti mi hovoria, fuj, čo tam budem robiť? Nechutné, čo tam budem robiť? Miško Satmári, môj kolega, mi prisahám povedal, ono to tam strašne smrdí, Kupko, ono to tam strašne smrdí. Kúkam na ňo, ty máš sedieť vedľa nej, nie pod ňou, vieš, že... Debil. Ja som bol pri porode a musím uznať, že ako muž nevieš veľmi, že čo môžeš, jak môžeš, čo máš povedať, nemáš povedať. Všetci okrem teba majú tie svoje úlohy rozdelené. Tá porodná sestra tá chodila, tá obsluhovala všetko. Moja manželka tá tlačila, tá sa snažila, vieš, lekár ten iba čupel, ten pozeral jak do rúry, keby kontroloval. A ja som tam sedel jak čurák, nevedel som, čo mám robiť. A v jednom momente sa na mňa otočila tá porodná sestra a hovorí mi, že no ocino, a teraz povzbudíme maminu, naštartujeme ju. No nebudem klamať, ja som vedel, že toto je moja chvíľa, priatelia, pretože, sorry, ja som so svojou ženou vyše 9 rokov, takže ja presne viem, čo naštartuje rozrušenú ženu. Presne. Tak som sa na ňu iba pomaly otočil a hovorím jej, že ukludni sa. Zistil